Ďakujem pekne. Pani kolegyňa, myslím, že áno, ako si spomenula, že je potrebné tu aj tú sanovaciu ruku toho štátu trošku, aby sa pozrel, akým spôsobom to bolo a nebola tá privatizácia dotiahnutá. Ja som bol tiež jeden z tých účastníkov, kde sme stali tie šory, keď sa za tisíc korún kupovala kuponová knižka a musím povedať, že mnoho ľudí bolo doslova, že ja tvrdím oklamaných a privatizácia bolo podľa mňa trošku šľapnutie vedľa. My sme nevymenili celý národ a hneď ten národ vedel, ako sa podniká na burze, ako sú cenné papiere. Národ bol naučený, že štát sa postará. A veľmi ďaleko ešte asi budeme tento režim nejakým spôsobom vysvetľovať, že sa tu zmenilo všetko. A áno, tí mladí, ktorí prišli ďalšia generácia, pán Osusky, áno, títo už budú to mať celkom nejak ináč v tých hlavách, aj majú, ale vyzerá, že tí starší, ktorí prechádzali z jednoho obdobia do druhého, proste tam čakali ten štát, že sa ich trošku zastane. A myslím, že aj v tomto, keď sú tu papiere bezcenné, tak to obdobie, aby to bolo bez poplatkov, respektíve, aby sa celkom zrušili, myslím, že má tu trošku svoje opodstatnenie. Takže držím palce a chcem veriť, že minimálne táto zmena, ktorá tu bola zo strany vládnych poslancov, bude prijatá. Ďakujem pekne.